Ahoj! Vitaj na kanáli, kde vysvetľujeme ekonomiku v kocke, a to jednoducho a zrozumiteľne. Táto lekcia bude o zdrojoch uspokojovania potrieb. V minulej lekcii sme si vysvetlili, čo sú potreby, statky a služby a ako nám pomáhajú uspokojovať naše požiadavky. Dnes sa pozrieme na to, čo všetko potrebujeme na to, aby sme statky a služby vôbec mohli vytvoriť. Inými slovami, z čoho sa vyrába, čo sú zdroje a kto vlastne v hospodárstve rozhoduje a vyrába. Povieme si, čo sú to výrobné faktory. Okrem toho sa pozrieme aj na to, kto v hospodárstve tieto zdroje využíva. A teda, čo sú to základné hospodárske jednotky. Spolu si ukážeme, ako tieto jednotky medzi sebou spolupracujú a vytvárajú to, čo poznáme ako ekonomiku. Takže, ak chceme vytvárať statky a služby, musíme použiť určité vstupy. Tieto vstupy nazývame aj výrobné faktory. V procese výroby sa výrobné faktory premieňajú na výstupy, teda na výsledky práce, ktoré nazývame aj výkon. Inak povedané, zo vstupov vznikajú výstupy. Vstupy môžu byť napríklad pôda, ľudská práca alebo stroje a výstupom môže byť chlieb, obuv, účtovnícka služba alebo stavebná činnosť. A práve tento proces premeny vstupov na výstupy nazývame výrobou. Výroba je teda cieľavedomá činnosť ľudí, pri ktorej sa výrobné faktory menia na výrobné výstupy, teda statky a služby. No a výsledkom výroby je výrobok. Výrobok je hmotný statok, ktorý vznikol zámerným výrobným procesom, napríklad chlieb, bicykel, stolička. Keď je tento výrobok určený na predaj, odovzdá sa do predajne a vtedy ho nazývame tovarom. Poznáme tri základné výrobné faktory, a to práca, pôda a prírodné zdroje a kapitál. Práca je cieľavedomá ľudská činnosť, pri ktorej človek vynakladá svoju energiu, schopnosti a vedomosti, aby niečo vytvoril. Bez ľudskej práce by neexistoval žiaden výrobný proces. Pôda ako výrobný faktor neznamená len polia. Zaháňa všetky prírodné zdroje, ktoré môžeme využiť pri výrobe, ako voda, lesy, ropa, slnečná energia, nerasty či poľnohospodárska pôda. Tieto zdroje nevyrobil človek, ale pochádzajú z prírody. Kapitál sú všetky vyrobené prostriedky, ktoré sa používajú na ďalšiu výrobu. Patria sem stroje, nástroje, budovy, technológie, dopravné prostriedky, ale aj peniaze určené na investovanie. Kapitál nevzniká sám, musel byť v minulosti vytvorený inou výrobou. A používa sa nie na priamu spotrebu, ale na vytváranie ďalších statkov alebo služieb. Kapitál pritom môže mať rôzne podoby. Najčastejšie rozlišujeme fyzický kapitál a peňažný kapitál. Fyzický kapitál predstavuje hmotné prostriedky, ktoré slúžia na výrobu. Patria sem napríklad stroje, náradie, budovy, dopravné prostriedky, technológie alebo výrobné linky. Je to kapitál, ktorý reálne používame vo výrobe, vidíme ho a môžeme sa ho dotknúť. Peňažný kapitál je finančný majetok, ktorý slúži na nákup fyzického kapitálu alebo iných vstupov do výroby. Ide o peniaze, úspory, investície, ktoré podniky využívajú napríklad na kúpu strojov, surovín alebo platy zamestnancov. Bez peňazí by sa výrobný proces nemohol vôbec začať. A teraz, keď už poznáme základné výrobné faktory, mali by sme si uvedomiť, že každý z nich má dve dôležité vlastnosti. Výrobné faktory sú vzácne. To znamená, že ich množstvo je obmedzené. Nie je nekonečne veľa pôdy, kapitálu ani ľudskej práce. Preto s nimi musíme hospodáriť rozumne a rozhodovať, ako ich najlepšie využiť. Výrobné faktory sú alternatívne použiteľné. Znamená to, že jeden a ten istý faktor môžeme použiť rôznymi spôsobmi. Napríklad pracovník môže opraviť auto, ale môže aj pracovať ako vodič. Peniaze môžeme investovať do výstavby haly alebo do reklamy. A pôdu môžeme využiť na stavbu domu alebo na pestovanie plodín. Preto musíme robiť ekonomické rozhodnutia, čo je pre nás výhodnejšie, užitočnejšie alebo efektívnejšie. A práve takéto rozhodovanie a činnosti prebiehajú v rámci hospodárstva. Hospodárstvo je súhrn všetkých činností ľudí a organizácií, ktorých cieľom je uspokojovanie potrieb. Je to systém, v ktorom sa využívajú výrobné faktory, vyrábajú sa statky a služby a tieto sa následne rozdeľujú a spotrebujú. Hospodárstvo teda zaháňa výrobu, rozdeľovanie, výmenu a spotrebu. Aby tento systém fungoval, vystupujú v ňom rôzne subjekty, teda tí, ktorí rozhodujú, vyrábajú alebo spotrebujú. Týmto subjektom hovoríme základné hospodárske jednotky.
Základné hospodárske jednotky sú domácnosti, podniky a štát. Poďme sa teraz pozrieť na to, aké úlohy majú jednotlivé hospodárske jednotky. Pretože práve interakcia medzi nimi tvorí základ fungovania celého hospodárstva. Domácnosti sú zoskupenia ľudí, ktorí spolu žijú a hospodária, môžu to byť rodiny, ale aj jednotlivci. V hospodárstve majú dve hlavné úlohy. Na jednej strane poskytujú výrobné faktory, napríklad prácu. Pracujú v podnikoch, pôdu alebo kapitál. A na druhej strane sú spotrebiteľmi, teda kupujú tovary a služby, aby uspokojili svoje potreby. Domácnosti teda spotrebúvajú výstupy, ktoré vznikli vo výrobe. Podniky sú hospodárske jednotky, ktoré organizujú výrobu, teda vyrábajú tovary a poskytujú služby. Na svoju činnosť využívajú výrobné faktory, ktoré získavajú práve od domácnosti. Cieľom podniku je väčšinou dosiahnuť zisk, ale aj uspokojiť dopyt na trhu. Štát je špecifická hospodárska jednotka, ktorá reguluje a usmerňuje chod hospodárstva. Zabezpečuje verejné statky a služby, ako je školstvo, zdravotníctvo, polícia, obrana či infraštruktúra. Štát zároveň vyberá dane, ktoré slúžia na financovanie týchto služieb. V niektorých prípadoch štát aj sám podniká alebo vlastní podniky, napríklad železnice, poštu, elektrárne. Jeho úlohou je udržiavať rovnováhu, chrániť záujmy obyvateľov a zabezpečiť férové podmienky na trhu. A práve vďaka spolupráci domácností, podnikov a štátu môže ekonomika fungovať ako celok. Každá z týchto jednotiek prispieva svojím spôsobom, či už prácou, výrobou alebo reguláciou. Každá z týchto jednotiek má v hospodárstve svoju špecifickú úlohu. Teraz si predstavme, ako spolu tieto tri základné hospodárske jednotky navzájom komunikujú a spolupracujú v ekonomike. Tento vzťah nazývame hospodársky kolobeh. Domácnosti na jednej strane poskytujú podnikom výrobné faktory, ako napríklad prácu, pôdu alebo kapitál. Za to od podnikov dostávajú mzdy, nájomné či úroky, čo znamená pre podnik výdavky a pre domácnosť príjmy. Na druhej strane predstavujú spotrebiteľov, ktorí spotrebúvajú a platia za statky a služby od podnikov, čo zas znamená výdavky pre domácnosť a príjmy pre podniky, teda zisk. Podniky vyrábajú statky a služby, ktoré predávajú domácnostiam. Domácnosti tieto výrobky a služby nakupujú, aby uspokojili svoje potreby. Štát zas vstupuje do tohto kolobehu tým, že od domácností a podnikov vyberá dane a poskytuje im rôzne platby ako dotácie a sociálne dávky. Peniaze zo štátnych daní potom používa aj na poskytovanie verejných statkov a služieb ako školstvo, zdravotníctvo či doprava. Takto sme si dnes vysvetlili, ako spolu domácnosti, podniky a štát tvoria živý ekonomický kolobeh. Ale teraz si odýchnime od všetkých pojmov, tabuliek a rozdelení a trochu si predstavíme, čo vlastne kapitál znamená v praxi. Väčšina ľudí si pod kapitálom predstaví peniaze, ale v ekonómii je kapitál všetko, čo bolo vytvorené na výrobu ďalších statkov alebo služieb. Takže kapitál môže byť traktor na farme, počítač v účtovníckej firme, kávovar v kaviarni, alebo aj YouTube kanál s miliónom odberateľov, ak vďaka nemu zarábaš peniaze. Predstav si, že sa naučíš programovať. Najprv investuješ čas, energiu, možno aj peniaze do kurzu, to je ľudský kapitál. Keď už to vieš, môžeš písať aplikácie, predávať služby alebo založiť firmu. Tvoj mozog sa stal kapitálom, lebo vytvára hodnotu. Kapitál sa môže opotrebovať. Napríklad stroj v továrni sa pokazí, ale aj človek ako ľudský kapitál môže vyhorieť, ak sa o seba nestará. Aj preto firmy investujú do školení a oddychu chcú, aby ich kapitál fungoval čo najdlhšie. Týmto sa naša druhá lekcia končí. Dnes sme si niečo povedali o výrobných faktoroch, ďalej o hospodárskych jednotkách a na záver sme si ukázali, ako funguje hospodársky kolobeh. Toto všetko tvorí základ pre pochopenie, ako funguje ekonomika okolo nás. Ak sa ti video páčilo, môžeš dať like alebo komentár.